Ďakujem veľmi pekne, kolegyne a kolegovia, pán komisár. Súčasná migračná politika Európskej únie je dlhodobo neefektívna a to, o čom hovoríme teraz, alebo čo navrhujete teraz, také návrhy sme tu už mali v roku 2015, neskôr 2018. Ja vám držím palce, aby to tentokrát vyšlo. Napriek tomu, že členské štáty pravidelne vydávajú rozhodnutia o navrate, len približne 25 migrantov sa skutočne vracia a ešte aj z tých sa nám časť vráti naspäť. Dovoľte ešte zdôrazniť, že solidárny mechanizmus EÚ v oblasti migrácie bol odmietnutý viacerými krajinami a že mechanizmus je navyše evidentne nespravodlivý, pretože nezohľadňuje enormnú záťaž krajín, ako je Slovensko, Maďarsko, Rumunsko či Poľsko, ktoré už prijali milióny utečencov z Ukrajiny. Slovenský predseda vlády Robert Fico už 10 rokov upozorňuje na tieto problémy a opakovane volá po základnej reforme európskej návratovej politiky. Preto vítame zmenu prístupu Európskej komisie a držíme vám palce, aby sa vám to podarilo. Ďakujem pekne, pani predsedajúca.